Pre použitie CDP a EDP a lokátoru portu zapojte kábel do portu LAN linkrunnera a druhý do zariadenia. Stlačte ľavé tlačidlo a mala by sa vám zobraziť IP adresa a typ Cisco alebo Extreme zariadenia. My aktuálne pripojení do Cisco alebo Extreme zariadenia nie sme. Ďalším stlačením ľavého tlačidla sa dostanete k lokátoru portu. Indikátor portu na routeri začne blikať. S použitím zariadení IntelliTone and Probe vám počiteľne lokalizuje kábel.